Možno sa vám niektorí zdá poburujúce, že ako vlastne stále žijem v 9. mesiaci, že pár dní pred pôrodom aj chodím cvičiť, aj šoferujem na dlhé trasy a normálne žijem bez nejakých obmedzení, kde je napísané, ako sa má žiť, hej, že máte sa sústrediť na už takú ženskú energiu a oddychovať a tak. Ja vždy ráno vstávam s tým, že som ubolená, po noci bolia ma kĺby, všetko. Neviem si predstaviť, že by som sa len presunula pri telku a tam pokračovala v tom ľutovaní sa, že ako mi je hrozne, lebo však ja som tehotná a všetko ma boli. Takže podľa mňa je lepšie normálne sa zaradiť do toho bežného života, rozhýbať to telo a všetko prejde a keď to neprejde, aspoň na to zabudnete, hej. No a pre mňa je presne toto také užívanie si tej materskej, že vlastne napriek tomu, že ja vôbec neoddychujem, akože absolútne, ja nezapnem telku, stále niečo robím, ale proste mňa to takto baví a ja si to užívam takto. Neviem si teraz predstaviť, že budem preto stokovať celý deň a pritom si budem písať na forách na modrom koníkovi a porovnávať si, že ktorá z nás má opuchnutejšie nohy. Proste ja som takáto není. Nech si spraví každý tak, ako on chce a to, čo je pre neho dobré a ako on oddychuje. Ja oddychujem takto, že vlastne neoddychujem a tak nie je dobre. No ale to som chcela, že podľa mňa mám dostatok energie, pretože odkedy mi vlastne zistili tie nerovnosti mojej štítnej žľaze, odtedy si dávam tekvicový olej. Ja nie som unavená, ja aj keď v noci nespím dobre, lebo už je to obmedzenejšie, tak proste nie som unavená cez deň. Nemala som žiadne extrémne chute, proste nejaké prežieračky, to vôbec. Samozrejme jem iné veci, ako jedávam bežne, lebo môžem. Momentálne nemám žiadne intolerancie, tak si to užívam. Takže to, že sa cítim super, tak podľa mňa určite vďačím tomu oleju. Samozrejme, tento tekvicový olej nie je len pre tehotné ženy. Pre kohokoľvek s akýmikoľvek problémami, proste len si prečítajte. Kľudne aj v mojich uložených highlightoch, alebo si otvorte ich stránku, lebo naozaj je to 6-stranný produkt, ktorý vám pomôže aj na také veci, ako by ste ani nečakali. No a ja sa môžem ísť očesať, prezliecť zubárke a potom trošku na slniečko za kamoškou